Astra je autom s viac ako 30-ročnou históriou. Jeho nová generácia je prvou Astrou, ktorá vzýšla zo spolupráce v rámci nového koncernu Stellantis. To všetko už ale viete, veď napokon v tej krásnej žltej sme si už ukázali aj u nás vo videu. Čo je ale nové, je oživenie slávnej koncovky GZ. A to znamená, že éra športových Astier pokračuje. Aspoň tak to vyzerá. Vitajte pri sledovaní. Ako iste vidíte už na nálepkách, nie je to obyčajné GZ, ale GS s malým E. A to preto, lebo o slušný výkon sa tu stará práve elektrická dopomoc. Čiže už nie Grand Sport Einspritzung, ale Grand Sport Electric. Športová Astra je plug-in hybrid. Na prednej maske sa Astra GSE vyznačuje najmä športovejším nárazníkom. Táto časť je v bežných verziách lakovaná, vo farbe karosérie, ale tu máte čiernu, ktorá opticky celý nárazník zväčšuje a pôsobí robustnejšie a športovejšie. Po bokoch 18-palcové disky kolies inšpirované konceptom Manta GSE a vzadu nový nárazník s difúzorom a takýto žlto-čierny športový štítok. Mimochodom, celá karoséria je posunutá o centimeter nadol. A to znamená aj nižšie ťažisko. No a aby som nezabudol ani na interiér, tam sú najväčšou zmenou športové sedačky z Alcantary, ktoré vo verzii GZ dostanete automaticky. Majú výrazné bočné vedenie, no nie sú to žiadne škrupiny. Stále z nich máte skôr komfortný pocit. O tom, že Astra GZ kombinuje elektrický a benzínový pohon, sme si už povedali. Za spaľovací tým kope štvorvalcová 1.6 s výkonom 180 koní, ktorej sekunduje 110 koňový elektromotor. Matematikou si nezaťažujte hlavu. Systémový výkon je 225 koní a najvyšší krútiaci moment 360 Nm. To znamená zrýchlenie z 0 na 100 za 7,5 sekundy. A ak sa vyznáte v ponuke Stellantisu, je vám jasné, že táto konfigurácia nie je ničím novým. Rovnako ako elektrická maximálka 135 a tá celková 235 km za hodinu. Napríklad Peugeot 308 GT. Rovnaká motorizácia, ale rozdiel bude v jazdných vlastnostiach. Totiž nižšie položený podvozok nie je to jediné, čo sa pri GZ-čku v porovnaní s bežnou Astrou zmenilo. Konštruktéri popracovali naozaj na kope vecí. Asi najväčšou zmenou sú špeciálne tuhšie pružiny a olejové tlmiče Kony FSD so selektívnym tlmením. To v praxi znamená, že väčšie nerovnosti tlmi inak ako tie menšie. A ja musím povedať, že Astra bola už v tom základe v tej štandardnej verzii z hľadiska podvozku naozaj vysoko vo svojej kategórii. Ale toto je citeľne ešte o kúsok ďalej. A čo sa týka nárazov, je ich počuť, ale vôbec nie cítiť. Ďalšou vychytávkou je riadenie. Aj keď stále nepatrí medzi najpriamejšie, posun je dosť výrazný a dobré je, že komunikuje s vami ako vodičom. Prejazdy zákrutami sú veľmi sebavedomé, kolesá sa zakusujú do cesty a systém ESP vám do roboty začne hovoriť naozaj až vtedy, keď už ide do tuhého. A brzdy? Tie sú v porovnaní s klasickou Astrou tiež niekde inde. Jazdne patrí toto auto k jedným z tých zábavnejších, ale rozhodne to nebude hot hatch zo starej školy. S váhou 1,7 tony v hraničných situáciách je cítiť, že je to trochu viac, ako by sa patrilo. Rovnako tu chýba taký naozaj manuálny režim prevodovky, čo je do istej miery aj dôsledok plug-in hybridného pohonu. A ďalším faktom je, že ak máte batériu úplne vybitú, ten skutočný výkon v danom momente je razom nižší. A rovnako to je aj s pomalšími odozvami na plynový pedál. Ale dovtedy sa celkom bavíte. Takže Opel Astra GZ je návrat do éry športovejších Oplov. Ale s dodatkom, že jeho jazda podlieha aktuálnym trendom. Bohužiaľ, emisné normy nepustia a vrátiť na trh prehrotené 3 litre do malých aut, to už sa asi nestane. Ale poďme teraz aj na tú každodennú časť, lebo hot hatche sú aj o tom, že musia byť využiteľné aj vo všedný deň. A to Astra GZ rozhodne je, práve vďaka tej 12,4 kWh baterke, vďaka ktorej vie prejsť okolo 60 km na nabitie. V realite bratislavskej rannej a dennej premávky to bolo tých 44 km, pričom v aute som sa vozil sám. Čiže opäť sa dostávame k tomu, že bežní Európania počas všedných dní jednoducho nebudú veľa tankovať. Prídu domov, zapoja si auto na nabíjačku pokojne na jednu fázu
a cez noc sa nabijú doplna. Ak spávate kratšie alebo sa chcete nabíjať aj cez deň, Astra GSE ponúkne s príplatkovou palubnou nabíjačkou výkon 7,4 kW. To skráti nabíjanie na menej ako 4 hodiny. A ak budete nabíjať doma, pri aktuálnej cene 16 centov za kWh vás 100 km vyjde na menej ako 2,50. No a ako na športovosť doplatil priestor? Objem kufra je 352 litrov a to je rovnaké číslo ako pri štandardnom plug-in hybride. Čiže nedoplatil. A je to ešte jedna vec, o ktorej som vám doteraz nepovedal, lebo v podstate nesúvisí s jazdou. Prakticky vôbec. Ak sedíte v aute a máte nejaký dlhší prestoj, Astra vás zoberie do divokých 90-tek aj s týmito palubnými hrami. Čo Bonifacko, trúfaš si? Hangman? Alebo piškvorky? A teraz záverečná otázka. Koľko za Astru GSE zaplatíte? Vzhľadom na to, že je to plug-in hybrid, už tušíte, že cenovka nebude najnižšia. Aktuálne štartuje na sume 42 690 eur. A s touto informáciou je čas ukončiť naše dnešné video. Ja už som povedal všetko, ale ak vás ešte niečo zaujíma, dajte mi to vedieť dolu do komentára. A pridajte aj odber, like a zvonček. Nech sa, ale veď vy viete. Tak vám treba.